Čauky, lauky, ja neviem čo melem, ale ideme hrať túto hru, čo sa volá, že Demonology. OK. Tak, už som na mieste môjho domu a ideme robiť. Toto bude asi nejaká kamera, neviem čo to robí, pozriem si asi knihu. Aha, tu je to. No dobre. Tak ja si to berem a berem toto a toto. OK. Dobrá flashlightka, ale lepšie než moje oči. Sol, ja neviem, čo tu mám ani robiť. Skúsim zapnúť toto. Aha, to je zapínač. To som si nevšimol. A čo mám akože... Ja nerozumiem, čo to je? Čo mám, zasvetím si tu si zasvetím, tu si zasvetím. Aha, tu to pípa. O! Čo to? A tu je. Trojhviezdičková blbosť. OK. Akože... OK. Toto je dosť divné. Takže tu je. Dropnem si to sem. Čo to je za kameru, že sa mele? Čo to je za kameru? Furt sa trestne Vieš čo? Mne to je jedno. Čo robí tento? Nič. Dobre. Idem si pre ďalšie asi veci. Dám si tu kvetinky, toto nejakú knihu. Actually, ja nie som žiadny nerd. Šampónik legálny. No, nič sa nedieje. Tak dobre, skúsim ešte tieto veci ďalšie. Toto a toto. Neviem, ja to radšej pustím. Dobre, na teplotu možno ani nerá... O, tu je! Vidím ho. Reaguje na teplotu a na tú zelenú... Dobre, tak si idem pozrieť. Zase som robil nejaké homelessácké zvuky. Otvoríme knižku pre nerdov a idem si zapnúť. Že čo a kde. Že funguje na ňo asi toto, hej, to bude ono. Potom na ňo funguje toto a môžu tu byť už len traja. Idem tam. Oj! Idem čeknúť toto. Na prvý pokus. A presne preto nie som nerd. Dobre, spravme to. Ideme na... A, toto je čo?